V tejto chvíli už ale štartuje zápas 45. kola hokejovej Typos Extraligy medzi Trenčínom a Spišskou Novou Vsou. Hostia to okamžite skúsili streleckým pokusom na Grigalsa. Stejpli. Pekná kombinácia, Lapšanský nezakončil, ešte Leskinen. Leskinenová strela do žrde. Ďalšia veľká príležitosť. Fantastická presilovka od Trenčína, ďalšia delovka. Stejpli môže znovu páliť. V tejto sezóne. Teraz ale šanca pre Spišskú Novú Ves, ktorá napokon využitá nebude, ale bude z toho trestné strieľanie. Hrá 40. duel. Mohol by teda pridať ďalší gól. Dante Hanun versus Gustav Grigals, ale brankár Trenčína úspešný. Mal na chrbte protihráča, ktorý mu napokon berie puk. Groch. Grochová strela, ešte dorážka, Spišská Nová Ves ide do vedenia. 7. tohto sezónny presný zásah pre Grega Merelsa, ktorý bol v predbránkovom priestore ako prvý a ten puk už len dopratal do prázdnej bránky Trenčína. Spišiaci vedú 1-0. Napokon vybojovali Trenčania, ktorí chceli byť nebezpeční pred Valušom. Ešte strela Grína. Dorážka z opačnej strany 1-1. Tomáš Starosta. Tomáš Starosta strieľa svoj druhý gól v tejto sezóne. Opäť dokáže vylepšiť tie štatistiky najstarších obrancov s gólom v našej najvyššej súťaži. Nazbierať čas pre spoluhráčov, aby mohli dostriedať. Pokroš. Dal si Ála, príležitosť, ktorú bude mať Filip Ál, ešte dorážka. Štefan Valuš má puk pod kontrolou. Starosta. Hrávku si našiel iba jeden zo Spišiakov a toto je priestor pre Romaňáka, ktorý posiela Spišiakov po druhýkrát v zápase do vedenia. 5. presný zásah pre Davida Romaňáka v tejto sezóne. Na obrancu slušný výkon. Napodobnil tak Tomáša Starostu a aj obranca Spišskej Novej Vsi teda dáva v tomto stretnutí gól. Hostia vedú 2-1. Groch. Predsa len si vybral Johnsona. Merels úplne sám v predbránkovom priestore. 3-1. Greg Merel za jeho druhý gól v tomto zápase. Kanadský útočník si vylepšil priemer získaných bodov v našej najvyššej súťaži. Aktuálne bod na zápas. Pracovala však dobre aj defenzíva. Duchlí, Filip Ál ešte chce vylepšiť pozíciu spoluhráčovi. Valuš musel na dvakrát zakročiť. Teraz navyše únik, ktorý môže znamenať štvrtý gól, ale nestane sa tak. Grigals nemá puk pod kontrolou, avšak Trenčín vyriešil túto situáciu. A príliš komu prihrať bude musieť kombinovať buď s Lapšanským alebo Joslingom. Vybral si Lapšanského, Leskinenová strela tečovaná, končí sieti. Trenčín využíva presilovku, 2-3. Do tretice to už Dukle vyšlo. Bilo Leskinen takto napriahol a pravdepodobne to bude Ben Johnson, kto tečoval puk za chrbát Štefana Valuša. 14. gól, respektíve 16. gól v tejto sezóne pre Villeho Leskinena. A Dukla udrží pásmo. Leskinen vyskúša to od modrej. Dorážky Trenčanov, Ál v šanci. Prebieha už posledná minúta druhej tretiny. Stejpliho strela, ešte dorážka. Josling vyrovnáva na 3-3.
25. gól v sezóne, z toho 18. v presilovej hre pre Shona Joslinga. Trenčania vyrovnávajú z 1-3 na 3-3 a sú späť v tomto zápase. Johnson to skúšal spoza bránky a Hanún ešte chcel dorážať. Palach naznačil strelu, napokon opäť nahadzuje a ten puk bol tečovaný. Spišská Nová Ves vyhráva 4-3. Ešte raz ako Valach nahodil puk do predbránkového priestoru a bol to Greg Merrells, ktorý tečoval. Toto nahodenie je to teda završenie hat-tricku pre kanadského útočníka. V tejto chvíli je dobojované. Dukla Trenčín napokon v 45. kole na domácom ľade prehráva so Spišskou Novou Vsou 3-4. O všetkom rozhodla 56. minúta a završený hat-trick Grega Merrellsa.